Ahojte pri ďalšom dieli za volantom s Matejom. Dnes si niečo povieme o 360 stupňovej kamere. Veľakrát sa ma pýtate, či si 360 stupňovú kameru objednať do nového auta, neobjednať si do nového auta. Môj názor je určite si objednať 360 do nového auta. Už len z dvoch pohľadov. Prvý to bezpečnosť a druhá je to komfort. Ukážeme si, ako sa parkuje s 360 stupňovou kamerou. Máme tu vozidlá, dve, ideme medzi ne zaparkovať. Displej nám ukáže takýto krásny pohľad. Hej, máme tu vodiace čiary, čiže vieme, kam ideme parkovať. A najväčší rozdiel je v tom, že pokiaľ používame pri parkovaní len spätné zrkadlá, tak nevieme, čo sa nám deje na jednej, druhej strane alebo za vozidlom. To znamená, pozerám do pravého zrkadla, neviem vôbec, čo sa mi deje na ľavej strane auta a neviem, čo sa mi deje za vozidlom. Keď mám 360 stupňovú kameru, krásne tu je vidieť, že mám úplne voľné na pravej, na ľavej strane, vidím čiary, už si len dorovnám a s 5-metrovým autom som zaparkoval ako z učebnice. A ako nám takáto kamera funguje? Takto to naozaj nevytvára ten obraz. Funguje na základe skladania obrazu zo 4 kamier, ktoré sú po obvode vozidla. Software nám zloží na základe obrazu z týchto 4 kamier takýto krásny pohľad z vtáčej perspektívy.